viem, že ako to Jula napadlo, boli sme, to už je 60 rokov, na futbale hrala Trnava s Slovanom Bratislava. A najprv Julo mal také komentáre na tej proletárskej tribúne. Trebárs, keď padol na zem hráč po faule, tak Julo kričal, vstaň a choď. Ale nakoniec sa najúspešnejšie presadil výkrikom slobodu černošskej štvrti v Trnave.